Ahojte, vítam vás na mojom kanáli. Takže pre tých, ktorí ma nepoznáte, ja sa volám Zuzana zo Slnečnej mysle. Zapalíme si túto krásnu sviečku, ktorá má v sebe šalviu, takže očistí nás, očistí nám tieto energie tu. Tieto sviečky sú od môjho brata, takže tí, ktorí ho nepoznáte, je to energetická očistá Lightworker a ideme teraz urobiť toto video pre tých, lebo mi píšete a je to o vzťahových problémoch, čiže vzťahy sú súčasťou nášho života. Bez vzťahov my sme všetci prepojení. To je to, čo musíme vedieť, čiže všetci sme prepojení a tie naše skúšky sú ísť do nezávislosti, pustiť citovú závislosť a tak ďalej, postaviť sa do vlastnej síly a samozrejme, že vibračne rásť. A teraz my tu môžeme mať prekážky a je tu taká prekážka, čiže máte tu nejaké ticho na tej druhej strane, takže opýtame sa, prečo vám tá osoba nepíše, a urobíme si na ňu keltský kríž, dobre? Aby sme vedeli, aký je problém. A teraz ja si budem dávať, viete, že keltský kríž má 10 pozícií, takže tu, naozaj v tom keltskom kríži sa dozvieme, mali by sme sa dozvedieť, prečo je to tak. Samozrejme, nemusí to s vami rezonovať, každý má svoju situáciu. Ak si želáte nejaký osobný výklad, môžete mi napísať na slnečnamysel@gmail.com. Ideme sa pozrieť, čiže pre tých, ktorí ste v tichu a tá osoba vám nepíše, nie je tu kontakt alebo niečo sa tam deje, tak ideme sa pozrieť na to teraz, aká je situácia. Ja prosím zhora, aby nám bola daná pomoc, osvetlenie v tejto situácii pre vás, aby ste sa mohli dostať do stavu oslobodenia, pochopenia. Máme tu Boží súd. Boží súd je nejaké rozhodnutie, ktoré vlastne tá druhá osoba, vyzerá to tak, že robí alebo sa snaží urobiť, ale môže to byť aj rozhodnutie z hora. Čiže ja si na to doložím samozrejme viacej kariet. Takže toto je prvá pozícia, ktorá nám hovorí, aká je situácia. No a hneď mi vypadli dve. No, toto je veľmi jasné. Máme tu rytiera pohárov a máme tu 5 mečov. Moji milí, alebo moje milé, tento človek si myslí, že ak vám napíše, alebo on sa bojí vám povedať, lebo máme tu tú citovú ponuku, ktorú on by chcel urobiť. Ten rytier pohárov, to je to nasledovanie jeho srdca, to je to, že otvorím to svoje srdce, idem za to svojou láskou. Hej, čo mi srdce hovorí, tak máme tu 5 mečov, čiže on má strach, že to zlyhá. Čiže ja mám taký pocit, že táto osoba nepíše, lebo on sa obáva, zrejme, že bude odmietnutý. Uvidíme, čo povedia kartičky ďalej. Ale už tu máme zaujímavú vec na tom. Takže ideme ďalej. Čo si myslí? Prečo si myslí, že by to teda zlyhalo? Prečo si myslí, že by to zlyhalo? Fúha, pozrite sa, koľko kariet vypadlo. To je sila. No, áno, máme tu, ako fakt tie karty neuveriteľne hovoria. Čiže ja si to dám takto, lebo mi hovoria, že mám sa opýtať aj, čo by chcel povedať, hej, čo by chcel, aké je to jeho srdce, čo hovorí, ale máme tu na tú 5 mečov, na to zlyhanie, tu máme. Čiže on má tu vnútorný boj a konflikt, to je tá 5 palíc, on tu bojuje a je vlastne v samote, on sa musí pozrieť sám do seba a je uzavretý v tom svojom väzení, proste nejakým spôsobom sa nevie z neho, je tu zrejme strach, hej, je tu veľký strach, ale vy ste tá kráľovná palíc, čiže to je tá žena, ktorá vibračne veľmi ho priťahuje. Ešte jednu si dáme. Čiže on sa akoby nevie rozhodnúť. To je ten Boží súd tu vlastne. Že sa nevie rozhodnúť.
A máme tu väžu, ten strach, toto je tá karta strachu, čiže strašne sa bojí, že sa to pokazí. Tento muž má strach, že sa to pokazí, keď on niečo povie. Teraz sa ideme opýtať, lebo toto je len prvá pozícia, čiže nepôjdem do toho strašne doširoka, ale iba ináč tu budeme do polnoci. Čiže to jeho rozhodnutie je o čom? O čom? A dáme si tento krásny Sufi tarot. Milujem ho. To mi dal môj milovaný. Milujem tento tarot, aj keď je veľmi veľký, musím povedať. Čiže to rozhodnutie, wow, toto je, vy ste tá cisárovna. On je rozhodnutý pre vás. On sa snaží rozhodnúť sa pre vás. Vy ste tá cisárovna, ktorá je vlastne tá kráľovna jeho života, ktorá je tá ženskosť, stelesňujete ženskosť, proste fakt to mi tam ide. Ešte niečo? Vyzerá to, že nie. A ideme sa pozrieť teraz na tú ponuku, ktorú on by chcel urobiť, ale neodváži sa urobiť. Takže na to si dáme tieto ďalšie karty. To je Alica. Čiže čo by nám chcel vyjadriť tento muž? Aká je tá jeho ponuka srdca? Čo by chcel urobiť, ale sa neodváži a neozýva sa. No, chcel by nové začiatky, máme tu tú kartu blázna, ale on má strašný strach. Čiže tu je zrejme nejaké ukončenie, lebo má tu strašne veľa úzkosti, toto je karta obrovských úzkostí. On sa bojí začať nové začiatky, čiže neviem, čo ste si urobili vzájomne, či tu je nejaký rozchod, alebo čo tu je. Ale máme tu... No, čiže máme tu kartu svet. Takže ako by sa niečo skončilo medzi vami a niekto tu má, je tu Boží súd, čiže niekto robil nejaké rozhodnutie. A je tu páža pentaklov, on by chcel investovať. On by chcel začať novú kapitolu, to je ten svet, chcel by začať nové začiatky. Čiže niečo sa skončilo, ale to, čo bolo medzi vami, on chce urobiť to rozhodnutie. Vidíte, ako mi to ide, že tu je to a toto rozhodnutie je tu a takto nám to pokračuje. Ale je tu teda obrovský strach. Čiže takáto je situácia. Dobre, a ideme sa pozrieť teraz na ďalšiu pozíciu, na druhú pozíciu. A tá druhá pozícia bude o tom, zrejme si dám na to potom iný tarot asi. Čiže toto si dám naspäť. A tá druhá pozícia je o tom, aký je tu blok. Aký je tu blok. Čiže, aký je tu blok? Zase si dáme túto veľkú arkánu. Aký je tu blok? Ešte raz. Aký je tu blok? No. Diabol. Čiže tento človek je pozväzovaný úplne tými svojimi strachmi, zrejme. A dám si tento znovu, dve karty, čiže o čom je ten diabol. Toto je blok, hej, ten diabol ho veľmi blokuje, to sú jeho púta. A čo ho tu blokuje? Visec. Paralizovaný je tento človek. Úplne je pozväzovaný, ale oni mi povedia, že čím, nebojte sa. A 9 pentaklov, čiže je možné, že tu je nejaká finančná, sú tu nejaké finančné záväzky, ktoré tu má. Môže to byť aj jeho komfortná zóna, aj to môže byť. Takže poďme sa pozrieť na tohto visca, že prečo visí. Kráľovná palíc. Deviatka palíc. Vy ste pre ňoho veľmi silná žena. On má veľký strach.
A tá 5 pentaklov je vlastne karta straty, čiže je tu nejaký boj medzi vami, hej, lebo je tu tá 9 palíc a zároveň on sa bojí, že niečo stratí, niečo iné. Prečo sa nevie pohnúť? 6 mečov. On sa chce posunúť k vám. Asko mečov. Ale nevie ako. Nemá v tom úplne jasno. Wow. On by chcel urobiť nejaký posun, ale nemá v tom úplne jasno, či to toho blokuje, lebo on... bol tu nejaký konflikt medzi vami a jeho situáciou, kde on je zrejme finančne zaviazaný niekde. A vidíte, že táto kráľovná palica trošku aj hnevá. Možno, že vy ste sa aj pohnevali. Je to možné, lebo tá 9 palíc v týchto kartách, každý tarot je iný, je taká tiež bojová. A on musí čakať na niečo. On čaká, kým sa situácia vyvinie. Ale fakt sa cíti, pozrite sa na toho diabla, tu máme karty. On zase tu má 9 palíc, ale aj 9 pohárov. Čiže on sa nevie rozhodnúť. Proste stojí zacvaknutý tuto medzi tým, čo ho naplňa, hej, a medzi tými svojimi záväzkami. A zbiera sílu, zatiaľ zbiera sílu, aby mohol ísť k tomu, čo ho naplňa, k tomu naplneniu. To je zaujímavé. A máme tu, vidíte, 9 pentaklov, čiže sú to 3 deviatky a to znamená, že ešte ten cyklus, lebo energie zrejú a tie energie ešte nie sú úplne pripravené. Toto cítim, že akoby je zacvaknutý, chce tam ísť, ale zatiaľ je tu tá finančná strata, ktorej sa on obáva a vlastne je to medzi, buď príde o vás, alebo príde o peniaze. Peniaze, akoby zázemie, alebo niečo také, takú stabilitu, lebo päťky sú karty, ktoré sú nestabilné, to sú karty posunov. A teraz tu máme tu 9 pentaklov, ja sa chcem pozrieť, čo to je tá 9 pentaklov, o čom je. Smrťka. On nemá niečo ukončené vo svojom živote. Jasná vec. Inak by tu už bol. Však. Zas 9 palíc. No mám dosť. Je to možné, že 3-krát v jednom 9 palíc? On stojí a vidíte, on stojí a čaká a zbiera silu. Tá 9 palíc je naozaj, že každý deň si opakujem, že odvaha, už to urobím, hej, už to bude, ale tie energie ešte nie sú naplnené, čiže on ide cez nejakú transformáciu, lebo je tu tá smrťka. Pozrime sa na to. A čaká naozaj na tú príležitosť, lebo rytier mečov je príležitosť, že aha, skočím teraz na ten vlak. Čiže on na niečo čaká. A toto je to, tu je niečo, čo ho blokuje. Dobre? A blokuje ho zase to zlyhanie. Má zároveň, tento muž je plný strachov, ale aj muži majú svoje emócie. On je plný strachov, lebo tu má druhú päťku. Päťka mečov je zase, že zlyhanie. Buď stratí vás, alebo stratí neviem čo. Tiež by chcel aj to. Zase. Asko pentaklov, nové začiatky by chcel. Lenže táto karta mi hovorí, lebo takto mi to ukazujú zhora, že vlastne ešte nie je ten čas začať niečo nové. Čiže túto energie musia vyslovene to slovo dozrieť, počujem, že musí to dozrieť. Dobre? Toto je blok. Blok je ten, že ten božský timing tu nie je
Zatiaľ sme na čakačke, čakáme, stojíme, ale niečo by sa chcelo naplniť, ale ako by sa to plnilo na energetickej rovine, lebo je tu istá práca, ktorá sa deje v tom energetickom poli a to je o zbieraní jeho sily, aby on išiel k svojmu naplneniu. Takže toto je tento blok. A teraz sa ideme opýtať našich kariet, že čo nevidíme. Dobre, čo nevidíme, lebo vždy je niečo, čo nevidíme. Takže čo nevidíme a poprosíme o to, čo nevidíme. A to, čo nevidíme, je skryté, je tu temperancia. Temperancia, to znamená, že nevidíme úplne do tých vecí, ale nie je tu dostatočná rovnováha na to, aby sa to momentálne skonkretizovalo a poďme sa pozrieť, že prečo. Hneď si dám na toto z tohto veľkého tarotu. Päťka pohárov. My nevidíme to, že tento muž... Ja som čakala tú päťku pohárov už predtým na tej situácii, lebo päťka pohárov je to zranenie opustenia, to je ten strach. A vlastne niekto, kto je trochu negatívny, pozerá sa na to rozliaté mlieko, plače nad tým rozliatým mliekom a pritom nevidí, že má aj dobré veci v živote. A on je smutný. Dobre, tento muž je smutný. A s niečím sa zrejme nevie vyrovnať a máme tu svet a trojka mečov, čiže bolo tu niečo ukončené. A jeho to veľmi bolí. Musím dať tieto dve karty spolu. Svet. Vy ste ukončili niečo, trojka mečov je bolesť, smútok, separáciu, zlomené srdce. Čiže on vám to nechce ukázať. Prečo sa neozýva? Nevidíte to, že trpí. Rytier mečov má veľkú mentálnu takú aktivitu, že proste mu tam až v tej hlave úplne bzučí. Strašne rozmýšľa. Poďme sa pozrieť na toto. A máme tu dvojka palíc, deviatka pentaklov a diabol. Čiže tu sa niečo ukončilo, dobre, veľa bolesti tu je a vy ste sa vybrali na raz cestie, každý si vzal svoju cestu, dobre, každý šiel svojou cestou. A ako by sa tu niečo naplnilo, lenže naplnilo tak, že nenaplnilo. Čiže máte pocit, že dobre, toto už je ukončené, ja som to proste... ten pohár sa akoby naplnil, lenže není to úplne dokončené, lebo je tu diabol. A teraz o čom to je? Je to o tom, že to puto, vy darmo sa rozídete a poviete, že nechcete, lebo aj tá bolesť je puto. My môžeme mať puto lásky a môžeme mať aj puto hnevu. Alebo proste to je jedno. Hociaká emócia, ktorú máme k inej osobe, je puto. Hociaká emócia, ktorú máme k inej osobe, je puto. A máme to tu, hej, sila, čiže tuto je o zbieraní sily a aj zároveň cítim, že niekto tu bol silný a povedal, že už mám toho dosť, to je tá kráľovná palíc možno. Jednu. Lebo takto mi to dali a páči sa mi to, že sedmička mečov. Čiže on sa teraz skrýva. Dobre? On sa teraz skrýva, naberá sílu, ale trpí. Naozaj to tu máme. A o čom rozmýšľa, lebo to je ten rytier mečov, môže to byť aj nejaký
nejaká hádka alebo niečo také, konflikt. Každopádne sa cíti veľmi sám, lebo to je to opustenie, čo tu máme. Zase 9 pentaklov, asko palíc. Vidíte, aj tu máme, aj vľavo máme 9 pentaklov, aj vpravo. Kráľovna pentaklov. Nezabudnite, že vy ste kráľovná palíc, čiže je tu nejaká žena v tej materiálnej rovine, ktorá je tu pri ňom a s ktorou ide po tej ceste, lenže jemu to vytvára konflikt, lebo on by tam síce nechcel ísť, nechcel byť, lenže má tam svoje záväzky, zrejme tam musí finančne nejak prispievať, alebo ja neviem, možno sú tam deti, ale každopádne ten konflikt bol o tom, že vyber si buď ja, alebo ona. A povedali ste stop, koniec. No. Čiže preto tu bola tá separácia. Preto je to tu ukončené, je tu tá trojka mečov. To je separácia, zlomené srdce a chceli ste to naplniť, ale nedá sa to, lebo on tu naplňa už niečo s niekým iným. Takže to sa nedá. A z toho tu bol konflikt, hádka. A teraz on tu plače. No dobre, ale tak musí si vybrať. Ešte 2 poprosím. Hoci nechcú mi povedať viac, čiže bolo to povedané. Tak ideme ďalej. Ideme ďalej. Ďalšia pozícia bude minulosť. Čo sa teda stalo v tej minulosti? Ako to bolo v minulosti? Ako to bolo v minulosti? Hľadá sa karta, ale ja potrebujem, aby mi povedali. Máme tu mága, takže vy ste spolu začali niečo nové, začali ste niečo tvoriť v minulosti. Hopa, 10 pohárov, 10 pentaklov. Ako toto môže vypadnúť? Ako toto môže nebyť pravda, tieto karty? Proste to je neuveriteľné. Vy ste v minulosti začali niečo tvoriť a bolo to úžasné, vám to prinieslo úplné citové naplnenie, úplne všetko, čo ste si želali, všetky sny, túžby, kompletne ste boli naplnení. Bolo to ako sen, bolo to proste niečo neuveriteľné, nečakané, zázrak. Zázrak. Toto je minulosť. Mág, alchymista. Máme tu mága na mágovi. Ja som z toho úplne pav z týchto kariet. Pozrime sa na to. Mága na mágovi. 2 mágov, to ako môže byť niečo takéto. Takže to bolo úplne niečo nové, neuveriteľné, malo to obrovský potenciál, mali ste pocit, že toto je zhora, že to je medzi nebom a zemou, že to cez vás preteká, že to je úplne neuveriteľné. Tá 10 pohárov, ani neviem, či mám na to doložiť. Osmička pentaklov. Sedmička pentaklov. Asko pohárov. Sedmička palíc a osmička palíc. Čiže bolo to také úžasné, že ste neboli úplne opatrní.
lebo my si myslíme, že to je proste už to máme. Hej, že už to máme. A bolo tu nejaké naplnenie, ale nie kompletné. Sedmička pentaklov, niečo, čo čakáme a museli ste byť veľmi trpezliví. Asko pohárov, čiže niečo nové tu začalo, ale potom tu začali hádky, lebo to, čo vy ste čakali, nebolo dostatočné. Bolo to iba asko, čiže vám dával iba málo. A potom sa niečo stalo, veľmi rýchly pohyb. Niečo sa akoby pokazilo. Lebo to stále ide z jednej strany na druhú. Toto je život, to ide stále jednoducho. Keby to bolo dokonalé, tak by sme tu neboli. Temperácia. Toto, tá osmička pentaklov, ona vypadla naopak, čiže nezmajstrovaný ten vzťah, alebo tá energia bola taká silná, že vy ste to nezvládli. A tak začal ten konflikt. A takto to začína. Temperácia. Milenci. Dobre. Čiže snažili ste sa nájsť rovnováhu. Sme stále v minulosti. Bol tu ten vzťah. Nejak ste sa posúvali, ako sa dalo, ale vlastne to, že sa tu pokazilo, tak niekto tu stále odchádza a hovorí, že stop. Alebo niekto povedal stop. Takže boli tu nejaké také, nie je to také katastrofické, ale vidím, že nie je to úplne jasné, že karty neboli úplne položené na stôl, čisto. Ale ten potenciál je obrovský a vy ste vlastne to cítili, ten potenciál. Takže to je to úžasné. A ideme sa pozrieť ďalej, čo vy máte pochopiť. Čo vy máte na tomto vzťahu pochopiť? To je ďalšia pozícia. Čo máte pochopiť? Toto je keľtský kríž, má 10 pozícií. Ja tam dávam obyčajne, keď robím osobné výklady, tak minimálne 6 kariet. Vždy, čo vypadne, samozrejme aj viac. Vy máte pochopiť niečo z úrovne duše, lebo je tu veľkňažka a tie veci, ktoré sú skryté zatiaľ, tak ich máte sa snažiť uvidieť tým tretím okom, vašou intuíciou. Ten keľtský kríž nám dá fakt veľa informácií. Kráľovná pohárov, žena v srdci a pustovník. Vy máte hľadať v sebe. Čiže čo máte uvidieť? Vy máte v sebe nájsť niečo. Uvidieť to vašou intuíciou, lebo toto sú veľmi intuitívne karty všetky. Tu strašne veľa mi vypadlo, takže ja by som si prosila len jednu alebo dve. Tá veľkňažka, to sú tie mystéria duše. Vidíte? A máme tu hviezdu a svet. Takže toto je veľká lekcia pre vás. Lebo veľkňažka je o našej duši, o tých mystériách nášho duchovného vývoja a vašou intuíciou vy to môžete uvidieť. Treba ísť do seba, preto je to ten pustovník do vášho srdca a vo vašom srdci je odpoveď. A toto je vaša lekcia vášho života. S týmto mužom máme tu nádej. Takže veci sa budú nejakým spôsobom, vyzerá to tak, posúvať alebo niečo sa bude diať. Ale závisí to od toho, aký postoj vy k tomu aj vezmete. Kráľovná pohárov je to, čo vy nevidíte, je to o otváraní vášho srdca ešte viac. A to, čo nevidíte a máte uvidieť, je, že veci sa budú hýbať, je tu koleso. Čiže toto je osud. Vás to posúva niekam. Rytier pentaklov.
toto je o vašej hlbšej investícii alebo zaangažovania sa do vášho srdca, ale my nehovoríme o pozemskom, ale o tom vyššom srdci. Peťka mečov, aj vy tu máte ten pocit, že vlastne je tuto zlyhanie, aj vy tu máte nejaký konflikt a toto ste si pritiahli vy do vášho energetického tela. Je tu výsec, je tu peťka pohárov a je tu páža palíc. Čiže ten výsec je, a vlastne peťka pohárov znamená, že aj vy tu máte to zranenie opustenia a máte tu nejaký strach znovu. A to je to, čo vás zväzuje a nechce vás to pustiť. Výsec hovorí, že máte sa otočiť a zmeniť uhol pohľadu, lebo on vypadol pod kolesom. Ten rytier pentaklov je, toľko som investovala a proste zase sa to pokazilo, prečo mi tie vzťahy nevychádzajú. A páža pohárov je páža palíc je, vás to posúva niekam. Vy si musíte, toto je zmena postoja, lebo všetko je v tomto našom vesmíre, je vlastne všetko otázkou nášho uhla pohľadu a vy máte zmeniť ten postoj a povedať si, že ak niečo končí, tak to nekončí, ale začína sa niečo nové. A pustiť sa s odvahou vlastne do niečoho nového a to neznamená, že tá osoba vás nemôže dobehnúť. Pustovník. Vlastne vy tu máte nejaké odmietanie niečoho. Štvorka pohárov. Voz a kráľovna pohárov. Zase hovoríme o tej istej žene, hovoríme o vás. Toto je vo vašom energetickom tele. A normálne, ak to hovorím, tak taká únava na mňa ide, že mi fučí z toho môjho energetického tela energia. Taký blok tu je. Stále je tu taká vízia toho, že ja musím mať ten posvetný pár, musím byť ten posvetný pár, musím zdieľať s tým, hej, iba. A máme tu sedmičku palíc, čiže je tu boj. No. Takže toto je zaujímavé. Vy zdieľate nejaké energie spoločné s týmto mužom. A tie energie, ktoré zdieľate, vás to pritiahlo k sebe z nejakého dôvodu. A to je to, čo máme pochopiť. To je tá lekcia. Takže prestať bojovať s tým životom a ísť prúdom, normálne oči klípkajú, taká únava, to je sila. Máte sa posunúť v mysli vašej a ísť cez vaše srdce dvakrát a vlastne do vášho vnútra a pozrieť sa na to, že čo vlastne zdieľate s tým mužom, lebo toto je vzťahová dynamika, ktorá neviem, či je úplne zdravá, neviem, to musíte vyvedieť. Ale pozrite sa na to, že čo zdieľate, na akom vzorci energetickom ste sa stretli. A to, čo mi ukazujú, že vy ste sa stretli na vzorci zlyhania a na vzorci opustenia, lebo to mal aj on. Vyšlo nám to. A tu sa stretávate a navzájom sa opúšťate a zlyháva to. Čiže vy môžete byť s tým mužom, ale musíte v sebe zvyliečiť ten vzorec zlyhania a opustenia. Dúfam, že som to jasne povedala. To je to, čo vy nevidíte. Toto sú tie skryté vzorce, ktoré si nesiete v vašom energetickom poli. To je zaujímavé, že mi to takto ukazujú, lebo obyčajne to nemávam takýmto spôsobom, ale dobre, lebo nám to hovorí veľa vecí. Aké budú následky? Ďalšia pozícia v Keltskom kríži. Aké budú následky? Aké budú následky? Aké budú následky? Vzťah. Napijem sa vody.
Máme tu vzťah. Ale čo bude na tom vzťahu? Trojka pentaklov. Bude tu spolupráca. Wow. A máme tu nové začiatky a máme tu zase mága. Čiže ja som povedala, že toto nie je ukončené, lebo máte tu teda, že tu bude vzťah, trojka pentaklov, nové začiatky a mág, čiže vytvorenie niečoho nového. Ten vzťah. Šestka pentaklov je vyrovnané dávanie a prijímanie. Vidíte, ako si to krásne podávajú. Super. Dobre. Trojka pentaklov, čiže je tu nejaká spolupráca, to znamená, že ja mám taký ciťák, že príde komunikácia, urobíte obaja nejaký posun. Áno, máme tu veľkňažku, čiže to je zmúdrenie a máme tu rytiera pohárov, nasledovanie svojho srdca. To nám prinesie, pozrite sa na to, ja som z toho pav. To nám prinesie 9 pohárov, splnenie našich snov. Kráľovná pohárov, to ste zase, vy vidíte, že stále nám vychádza tá kráľovná pohárov, to je jedno v akých kartách. Je tu a máme tu milencov. Čiže toto je, hovoríme o následkoch tejto situácie zatiaľ, čiže je to veľká lekcia pre vás. Je to veľká lekcia. Tento muž sa neozýva, má strach, ako som povedala, vy tu máte svoje vzorce, spájate sa na tých zraneniach, ale následkom bude nejaká lekcia, bude pochopená. A mám pocit, že vlastne sa to znovu dá do poriadku. Cisárovna. Sila. Dobre, karta sily. Prestáva utekať. To ste vy. Vychádza zo seba klamu a zmajstrováva. Je trpezlivá, zmajstrováva sa a máme tu páža pentaklov, robí novú investíciu. To ste vy. Takže takéto sú následky. Ale my ideme ďalej, lebo po následkoch, po tejto kôpke, máme ešte 4 ďalšie kôpky a tá ďalšia kôpka je rady vám. Tak to ma zaujíma. Vy. Čo máte robiť? Čo vám zhora povedia? Čo? Čo máte vy urobiť? Alebo slnko. Buďte slnkom tohto sveta. Dobre? Radujte sa, tešte sa a choďte k svojej duši, lebo máte tu 6 palíc, to je víťazstvo a triumf. Boží súd. Príde nové rozhodnutie. Wow. Čo na to povedať? Toto sú rady vám.
príde nový začiatok. Sila. A milenci. Wow. A svet. Nové obdobie, nová kapitola. To je to, čo hovoria vám. 6 palíc. 4 pohárov. Naopak. To znamená, že púšťame to odmietnutie, púšťame depresiu, púšťame smútok, púšťame všetky negatívne, lebo 4 pohárov je karta, ktorá nám hovorí, že vy odmietate nejakým spôsobom, ste smutná, máte depresiu a to vám prináša nedostatočnú hojnosť alebo nenaplnenie, lebo to je energetické, dobre? To je energetické. A oni vypadli naopak. A potom tu máme 6 pentaklov. Čiže, ako som povedala, to víťazstvo je o tom, že vy sa posúvate z tej depresie, ktorá vás to z toho nenaplnenia a vlastne máte tu 6 pentaklov a to je úplné naplnenie. Vyrovnanie niečoho. Vyrovnané dávanie a prijímanie. Vtedy sa vám to vráti, tá energia. O tom toto je. Daj a vráti sa ti. Daj do energetického pola a vráti sa ti. To rozhodnutie je o tom, ako sa vy pozeráte do budúcnosti, lebo zatiaľ sa neviete do nej pozrieť a stále ste v minulosti. 3 palíc je budúcnosť a naopak je minulosť. To je mi jasné. Takže prestávame sa pozerať do minulosti. O tom by malo byť vaše rozhodnutie. A máte pustiť strachy, negativitu. Toto je 9 mečov naopak. Pustiť tú negativitu konečne. A sústreď sa na to, čo skutočne chceš, aké sú tvoje túžby a nádeje. Na to sa máš sústrediť. Toto je pre vás. Ale my ideme ďalej a ideme sa pozrieť, čo chcú povedať jemu. Aké sú, čo je z jeho strany, čiže on. Čo on. A uvidíme, či sú to rady, alebo či sú to, čo nám ukážu, to neviem. Čiže teraz je to on. Pozrime sa na to. 2 karty. Pustovník a milenci. Wow. Dobre, pustovník a milenci. Čiže my vieme, že teraz je tam separácia a vieme, že tam je ten vzťah, sú tam tí milenci. Ale čo s tým? Peťka mečov, hej, čiže to zlyhanie, on bude púšťať ten strach. Naopak mi vyšlo. On púšťa nejaký ten strach z toho zlyhania. On potrebuje tú samotu na to, aby si to mohol spracovať. Šestka mečov, on si pekne ide cez tú svoju tranzíciu, čiže robí posuny, aj keď vy to ako neviete o tom. Rytier palíc, dobre, čiže rytier palíc je, má tu tú vášeň pre vás. Dobre. Máme tu 7 mečov a máme tu kráľa palíc, čiže on je ten fakt ten muž, ktorý chce
tú vášeň s vami a tak ďalej, ale zatiaľ sa skrýva. Lebo tá sedmička mečov je o tom, že sa tu skrýva. Dobre? Čiže si ide cez nejakú tranzíciu, to ma zaujíma. Voz posun, hej? Čiže robí posuny. To je neuveriteľné, jak to ja to normálne mám z toho dosť. Fakt. Čiže si ide cez nejaké posuny, kde on robí nejakú prácu. On si tam niečo uvedomil. Chce spolupracovať. Trojka pentaklov. Posúva sa k tej spolupráci a dvojka mečov dáva sa do väčšieho pokoja. Lebo o tom to je. Asko pentaklov chce nové začiatky a sedmička pohárov bude robiť nejaký výber. Urobí nejaký výber. Dobre? Tak som zvedavá. Púšťa ten strach, to sme povedali. A vychádza s pravdou von. Má tu štvorku pentaklov. Ešte má strach to povedať. Stráži si emócie. Zatiaľ. Stráži si tie emócie. Chce tu nové začiatky, čiže on vyjde, statiaľ si stráži, ale on vyjde, jeho to tlačí, vyjde s tou pravdou akoby na svetlo, na povrch, ale chce. Kráľ pentaklov, čiže bude viac taký zakorenený. Viac v tej väčšej, cisár, aj citovo proste, viac v realite, pozrite, má tu všetky aspekty on, takmer. Král palíc, král pentaklov, cisár. To je väčšia emocionálna stabilita. Tu bude. Ešte jednu, alebo čo? A desiatka pentaklov. Čiže aj mám pocit, že finančne sa niečo bude riešiť a tým pádom on bude mať taký väčší pocit istoty. Lebo to je to, čo čakal a potreboval. Teraz sa ideme pozrieť, aké tu môžu byť ešte bloky alebo nádeje na tomto vzťahu. Čiže bloky alebo prekážky, by som povedala. Prekážky a nádeje. Takže dajme si. Uvidíme, čo nám povedia. Pozitívne karty budú nádeje, negatívne budú prekážky. Urobíme to týmto spôsobom. Svet. Dobre. Čiže to je nová kapitola. A máme tu, toto je páža, toto je rytier palíc. Dobre, rytier palíc, čiže je tu aj tá sexualita, tá vášeň. To sú nádeje na to, že vlastne toto bude. Hej, nechcem o tom veľmi rozprávať. Prekážky sú, že sa niečo akoby rúca. A je tu páža mečov, čiže tie konflikty sú tu nejaké. To sú nejaké prekážky. Veľkňažka na druhej strane. A trojka pohárov. Čiže máme tu aj vidíte, že zrkadlovo je to veľmi zaujímavé. Je to lekcia, dobre? To páža mečov je vždy, učíme sa nejakej lekcii a vlastne je to dekonštrukcia, čiže môže tu byť, že to s vami zatrasie, táto separácia. Ale bolo to nutné, to mi hovoria, že ste sa niečo z toho mali naučiť. A preto je tu tá veľkňažka. To je lekcia duše, trojka pohárov, to je radosť, takže máme tu veľa radosti, mimochodom. A máme tu zase väža druhýkrát. Wow, to je sila.
Kráľ mečov, on je trošku tvrdohlavý, taký proste mentálne úzkoprsý. Má problém zmeniť tie vzorce v sebe. Dvojka pentaklov, je tu váhanie. A justícia, čiže pravda. A štvorka pentaklov, stabilita, tu trošku chýba. Stále, vy viete, prekážky. Hej. Máme tu nejaké ešte také mesačné energie, to sú vplyvy zrejme toho novolunia, čo bolo také, a to nás tlačí k nejakému rozhodnutiu. Akoby ešte to nebolo úplne jasné, ja som to na začiatku povedala, že je to tak. A máme tu slnko, čiže tá jasnosť, vidíte, po mesiaci príde slnko, čiže príde tam sem nejaká jasnosť. Ešte to nie je úplne to nie je ešte upečené, ten koláč. Zase, páža mečov, to je lekcia. Vy sa musíte niečo naučiť. A viete čo, kým sa vy nenaučíte, tak vás to bude tlačiť, bude vás to žmýkať, lebo my sa učíme cez vzťahy. A choďte do pokoja, to je táto štvorka mečov a pozrite sa na to, láhnite si, sadnite si, vyriešte sa, choďte do meditácie. Dobre, čo sa mi tu deje? Aké tu mám vzorce? Toto nie je zdravé, toto nemôžem robiť, takéto vzťahy nechcem mať, toto chcem, toto nechcem, toto je vaše vnútro. My kým sa nenaučíme úplne kompletne, kto sme, tak sa neposunieme ďalej. Poznaj sám seba a poznáš univerz aj bohov. Takže toto sú tie prekážky a nádeje. A posledná kvopka bude o tom, ako sa to vyvinie, čiže hovoríme o tom vzťahu budúcnosť. Budúcnosť alebo potenciál, ja to mám radšej, ale v Keltskom kríži je to budúcnosť. Uvidíme, čo to bude. Ako to dopadne. Justícia. Okay. Čiže to môže byť pravda, to môže byť rovnováha, to môže byť lekcia pochopená, alebo proste aj karma to môže byť. Nejaký rýchly pohyb tu budeme mať. A sedmička pentaklov, čiže niečo sa bude naplňať, na čo ste dlho čakali a máme tu posun. Lebo to je koleso, sa točí. Čiže o čom bude tá justícia? Slnko. To je pravda. Proste pôjdete do pravdy, ale aj do väčšieho svetla. Vidíte, aké je krásne to slnko. OK. O čom bude ten posun? Tie posuny budú o čom? Cisár. Cisár bude robiť posuny. Vychádza osmička mečov z toho svojho vnútorného väzenia. Štvorka mečov lieči sa. Ja som povedala, že tomu treba čas. Strachy tam má, no. Dobre, stačí. Už nechcú. A teraz vpravo, sedmička pentaklov a voz, či nie voz, koleso. Kam budú tie posuny, kam sa budú... No to je niečo, na čo ste dlho čakali. Zase koleso na kolese, čiže toto je také osudové. To je koleso osud.
Posúvate sa, no lebo jeho to strašne trápilo, dobre? Máme tu zlomené srdce, ten kráľ pohárov, proste on trpel tou separáciou veľmi. Čiže u ňoho to urobí obrovský posun, preto sú tu dve kolesá. Proste on si prejde cez posuny. Toto potreboval. Kráľ palíc. Spolupráca. Čiže on bude mať väčšiu... Viete, čo je kráľ palíc? Kráľ palíc je niekto, kto konečne vie, čo chce. O tom toto je. Čiže toto bolo to zlomené srdce toho kráľa pohárov a on sa vlastne tým, čo sa stalo, tou separáciou, tak ho to posunulo veľmi a on tu bude robiť nejaké teda rýchle posuny, celkom to vyzerá to tak, že keď sa konečne rozhodne, keď konečne uvidí tú svoju pravdu, čo teda chce, tak sú tu tie posuny a pôjde do väčšej stability, bude vedieť, čo chce a má tú spoluprácu trojku pentaklov. Takže ja vám to prajem, držím palce veľmi a dúfam, že vám to pomohlo. Dúfam, že vás to posunie na vašej ceste a že vaše vzťahy budú oveľa láskavejšie, pozitívnejšie, oveľa krajšie a naplnenejšie. A ja sa na vás teším na budúce. Prosím, zahláste sa, zdieľajte, dajte mi komentár, preposielajte moje videá a ak si želáte výklad, tak mi môžete napísať. Ahojte.